Elektrické vedenia sú všade okolo nás. Odhaduje sa, že celosvetovo elektrizačná sieť dosahuje dĺžku viac ako 65 miliónov kilometrov. Tieto elektrické vedenia predstavujú v krajine neprirodzený vizuálny prvok a zároveň predstavujú pre mnohé druhy neprirodzenú bariéru, či už napríklad pre vtáky, prípadne pre iné živočichy. Základné rozdelenie vedení je na prenosovú a distribučnú sústavu, ktoré sú vzájomne prepojené cez transformačné stanice. Prenosová sústava predstavuje elektrické vedenia zvlášť vysokého napätia. V našom regióne sa jedná o 220 kV a 400 kV vedenia. Zabezpečuje prenos elektrickej energie v rámci území jednotlivých štátov a zároveň prepája elektrizačné sústavy susedných štátov. Špecifikom týchto prenosových vedení sú tzv. Zemné laná, ktoré ochraňujú samotné konštrukcie pred úderným bleskom a zároveň tieto laná predstavujú najväčšie riziko z pohľadu letiacich vtákov. Distribučná sústava v porovnaní s prenosovou je v krajine oveľa hustejšia, zabezpečuje už distribúciu elektrickej energie priamo ku koncovým zákazníkom. Takým špecifikom distribučnej sústavy sú teda 110 kV a 20 kV vedenia, pričom v rámci tých 110 kV vedení tu opäť je inštalované zemné lano, ktoré slúži na ochranu toho vedenia pred údermi blesku. A v prípade 20 kV vedení rozoznáme rôzne typy konštrukcií, opäť závisí to od krajiny, v ktorej teda to vedenie je lokalizované. V rámci tých 20 kV vedení môžu byť rôzne typy podporných izolátorov, rôzne typy doplnkových komponentov. Vzájomné interakcie vtáctva s elektrizačnou sústavou sú celosvetovo pozorované od samotného počiatku elektrifikácie a sú výsledkom pôsobenia viacerých či už biologických, meteorologických alebo technických faktorov. Problémy nastávajú najmä pokiaľ sú elektrické vedenia umiestnené v lokalitách, ktoré sú atraktívne pre vtáky. Prípadne tieto vedenia križujú ich nejaké migračné trasy. A je dôležité teda povedať, že straty jedincov v dôsledku týchto negatívnych vplyvov elektrických vedení nemusia mať výrazný efekt na nejakú silnú robustnú populáciu, ale naopak v prípade, ak sa jedná o populáciu, ktorá je veľmi náchylná na takéto negatívne vplyvy, môže to ohroziť až jej lokálne prežitie. Nie všetky úseky elektrických vedení sú rovnako rizikové pre vtáky. Je potrebné získať kvalitné dáta z terénu, určiť rizikové úseky, zadefinovať tzv. Náchylné druhy, u ktorých sa tento negatívny vplyv prejavuje najviac, lokalizovať hlavné migračné trasy, lokalizovať lokality, v ktorých sa tie vtáky vyskytujú a na základe analýzy dát v spolupráci s energetickými spoločnosťami prijať tie najlepšie opatrenia. Jednak opatrenia, ktoré sú efektívne z pohľadu ochrany vtáctva a zároveň spĺňajú prísne technické normy a štandardy. Dôležité je vyzdvihnúť najmä potrebu medzinárodnej spolupráce, nakoľko vtáky nepoznajú hranice.